Bežci nielen z Bánoviec sa po dlhej, prakticky ročnej prestávke opäť konečne stretli na hromadných pretekoch. Štyri desiatky bežcov a bežkýň, ktoré sa postupne zhromaždili na štarte, túto možnosť s radosťou uvítali. Posledné kolo sa udialo v podstate v Lutové, to bol august 2020. Odstedy nám to pandemická situácia bohužiaľ nedovolila, Takže teraz začíname behať vlastne ten reálny bežecký pretek s tým, že doteraz sa naši bežci mohli venovať tzv. virtuálnej Bánovskej bežeckej ligy. V modernom svete plnom rôznych aplikácií sa ľudia, ktorí sa behu venujú, prostredníctvom technológií mohli do nej zapojiť. Pod pojmom Virtuálna bežecká liga si treba predstaviť úplne normálnu trati vyznačenú organizátormi, ktorú môžu jednotliví bežci prebehnúť individuálne individuálne a údaje pripojiť do systému, aby sa dali porovnať s výkonmi ostatných. Celkovo sme tento rok odbehli už 6 kôl Bánovskej bežeckej ligy v tomto virtuálnom svete našom počítačovom a priemerná účasť našich bežcov bolo 30 až 40 bežcov. Bolo to trošku náročnejšie, lebo každý musel bežať sám a vlastne svoje výsledky mohli porovnávať až na základe toho počítačového výstupu, takže naši bežci bohužiaľ prišli o tú, o tú atmosféru spoločného štartu a spoločného súperenia. Ale nevreli a venovali sa športu veselo ďalej. Organizátori pri výbere trate na úvodné preteky veru bežcov nešetrili. Na trati dlhej síce iba niečo cez 3 kilometre čakal bežcov pomerne náročný beh s veľkým prevýšením. Stretávame sa pod Uhrovským hradom, čo je naše typické, už klasické bežecké kolo, ktoré vlastne je veľmi obľúbené medzi bežcami. Táto trať je krátka, má len 3,3 km, ale za to je tam veľmi vysoké prevýšenie, čo preverí každého bežca a hlavne aj trošku takéto taktizovanie pri tom behu. Nie každý môže vybehnúť a vypáliť to naplne. Samotný, samotný štart je tu dole v lome, a cieľ je na nádvorí Uhrovského hradu. Víťazstvo z minulého roku obhájil Radoslav Kopčan, ktorý pokoril na tejto trati aj svoj osobný rekord. Do cieľa dobehol s časom 15 minút 39 sekúnd. Druhý skončil Martin Turček z Krásna a ako tretí dobehol Tomáš Podpera. Zo žien dominovala Majka Selešová so svojím psíkom Nusim pred Katkou Mixovou a Zuzanou Lacuškovou z Partizánskeho. Nechýbali už tradične ani detské preteky. Priamo na hrade si pripravenú trať celkovo odbehlo sedem detí, ktoré okrem strmého stúpania nádvorím hradu museli zvládnuť aj samotný turistický výstup naň. Toto kolo malo opäť aj charitatívny podtón. Organizátori bbl odovzdali Kastelánovi hradu Uhrovec Pavlovi Pavlisovi vyzbierané štartovné 120 eur, ktoré určite poslúžia dobrej veci. Ďalšie pokračovanie Bánovskej bežeckej ligy bude samozrejme závisieť od vývoja súčasnej pandemickej situácie. My však pevne veríme, že tento rok sa nám podarí odbehnúť viacej kôl ako minulý rok. Preto sme sa rozhodli zase opätovne zhustiť náš, náš program. Čiže nebudeme behať raz za mesiac, ale pretek sa bude konať každé dva týždne, aby sme vlastne dobehli aj ten, aj ten sklz tých kôl, ktoré nám vznikli tým, že sme vlastne nemohli e, súťažiť v reálnych pretekoch. Znova sa bežci postavia na štart už o dve nedele, tentokrát v Miezgovciach. Ďalšie kolo Banovskej bežskej ligy, ktoré bude nasovať po našom úhrovskom podradí, bude kolo, ktoré bude už v tých Miezgovciach a termínovo nám to vychádza na 11. júla 2021. Pevne veríme, že pandemická situácia nás nijak neovplyvní a naši bežci si budú môcť vychutnať tento krásny horský pretek. Bližšie informácie budú čoskoro zverejnené na sociálnych sieťach BBLK, rovnako ako na stránke www.beh.sk. Organizátori sa na vás všetkých už teraz tešia.